Pekný deň vám želáme o 11:09 minúte a pekný deň želáme aj nášmu hosťovi, ktorý prijal pozvanie do štúdia Rádia Regina Stred. Je to Martin Paluch, špecialista na reality zo Žiliny. Pekný deň. Dobrý deň všetkým poslucháčom Rádia Regina. Budeme hovoriť dnes o aktuálnom trhu s nehnuteľnostím aj o hypotekárnych úrokoch, tak najskôr sa spýtame na aktuálnu situáciu. Leto, vtedy sa predávajú nehnuteľnosti horšie ako napríklad teraz v septembri? Tak leto je všeobecne trošku slabšie, ľudia sú radi na tých dovolenkách proste v takom oddychovom režime a jednoducho majú taký ten svoj čas na to, aby trošku vypli a samozrejme už v tom septembri hneď cítiť oživenie toho realitného trhu. Čiže aj vám teraz na začiatku septembra alebo v polovici už pomaly vyzvania telefón viac ako v lete? Povedal by som, že hneď od začiatku to je naozaj citeľný rozdiel oproti napríklad augustu. A je dostatok bytov a domov na predaj na strednom Slovensku, alebo chýbajú a ešte by sa zišla nejaká výstavba? Aktuálne je tá situácia taká, že tie byty sú alebo aj všeobecne domy. Ale nevždy je to v tých lokalitách, ktoré by ľudia napríklad chceli a to už je samozrejme na nejakú ďalšiu debatu, že naozaj ľudia preferujú konkrétnu lokalitu, ale tu nenafúkneme častokrát. Takže byty sú, ale nie napríklad v tých lokalitách, ktoré by ľudia chceli, alebo aj domy. A vznikajú aj nejaké nové lokality, kde by sa ľudia mohli nasťahovať napríklad pri krajských mestách, či už Banská Bystrica alebo Žilina? Je to skôr o tom, že toto je výsada napríklad západného Slovenska, že za obcov sa kľudne urobí ďalšia ulica a samozrejme vznikne tam priestor na 30, 50 alebo 100 domov. To napríklad na strednom Slovensku nie je až tak možné, pretože predsa len tie geografické podmienky alebo tá členitosť toho terénu je iná ako napríklad na tom západnom Slovensku a napríklad tu za Banskou Bystricou alebo za Žilinou nevieme iba tak urobiť nejakú ulicu a že ju urobíme ako keby obytnou. Mnohí čakajú na lepšie ceny nehnuteľnosti. Dočkajú sa? Budú lepšie ceny? Budú klesať ceny nehnuteľnosti? Alebo skôr to bude mať opačný charakter? Všeobecne je to o tom, že tie ceny skôr sa hýbu vždy tým smerom nahor. A ak je aj nejaký prepad, tak je to veľmi malé percento. Napríklad medziročne teraz máme štatistiky také, že samozrejme stúpli tie ceny nehnuteľností. Mali sme ale aj obdobie, kedy ako keby to nebolo zase ten rast taký vysoký, ako je napríklad teraz. Ale dá sa povedať, že stále je rast. Aj aktuálne úrokové sadzby pri hypotékach tiež spôsobujú či už rast alebo pokles cien nehnuteľnosti, tak aké sú aktuálne? Klesajú alebo stúpajú? Teraz úrokové sadzby, alebo úrokové sadzby trošku klesajú, ale napríklad taký bežný úrok, ktorý bol v priebehu tohto roka, bol 4,59 napríklad na 5-ročný fix a teraz to máme napríklad 4,29. Povedzme taký priemer. Odporúčame práve tieto 5-ročné fixácie, ale aj vysvetlíme našim poslucháčom, ktorí poprvýkrát budú kupovať nehnuteľnosť, čo to vlastne znamená. 5-ročná fixácia je taká najobľúbenejšia, no a znamená to to, že vlastne ľudia si zafixujú, alebo teda majú rovnaký úrok po celú dobu splácania tej fixácie. To znamená, že keď mám fixáciu 5 rokov, tak 5 rokov sa mi nepohne úroková sadzba. Ani nadol, ani nahor. Sú aj jednoročné, trojročné, potom ešte aj tie vyššie 10-ročné, ktoré sa oplatili asi pri nízkych úrokoch, keď bolo 1%, mnohí si to takto uzatvárali a teraz to už asi nie je aktuálne. Ešte pred 2 rokmi bola taká situácia, že ste dostali 20-ročný fix za 1,39. Ale to už je teraz minulosť. A z môjho pohľadu budeme čakať buď veľmi veľa rokov, alebo sa už toho ani nedočkame nikdy. Povedal Martin Paluch, špecialista na reality zo Žiliny. Budeme pokračovať v rozhovore aj po pesničke. Vy, milí naši posluchači, môžete sa pýtať. Nech sa páči regina.stred@rozhlas.sk 11. hodina aj 13. minúta a naďalej počúvate Rádio Regina Stred. Pekný deň vám želáme z Rádia Regina Stred, 11. hodina 16. minúta a v tejto chvíli opäť budeme pokračovať v rozhovore s Martinom Paluchom, špecialistom na reality zo Žiliny. Ešte raz pekný deň. Pekný deň. My sme spomínali tie úrokové sadzby, že sú pomerne vysoké oproti tomu, na čo sme boli zvyknutí, ale pomaličky predsa len klesajú. Máme ešte aj nejaké iné možnosti, ako si zabezpečiť bývanie pri nejakých iných úrokových sadzbách?
Mladé rodiny napríklad majú takú možnosť čerpať podporu od štátneho fondu rozvoja bývania. Tam dokonca vedia získať 1% úrokovú sadzbu na celú dobu splácania. Čiže nie sú tam fixácie, ale je to na celú dobu. Je to na celú dobu splácania, presne tak. Samozrejme potom už podľa toho, že je tam viacero podmienok, ktoré musia spĺňať. Napríklad musia byť do 35 rokov manželia, nemôžu byť manželia dlhšie ako 6 rokov, alebo napríklad nemusia spĺňať tú podmienku do 35 rokov, ale musia mať dieťa, ktoré nemá viac ako 6 rokov. A samozrejme je tam viacero skupín, ktoré ako keby vedia získať túto štátnu podporu, alebo teda dá sa povedať hypotéku od štátu a za veľmi výhodných podmienok, ale napríklad banky to väčšinou posudzujú tak, že potrebujú nejaký minimálny príjem. Štátny fond rozvoja bývania má práve že maximálny príjem. A vieme aj povedať, aký pri tých napríklad 2 členoch v domácnosti? Je to 5-násobok životného minima, to znamená, že keď sú manželia, tak musia mať maximálne spolu čistý príjem 2325 eur. Výborne, tak máme teda základné podmienky, sme spomenuli. Teraz budeme hovoriť o prenajme nehnuteľnosti, to je tiež veľmi aktuálna téma, pretože je nedostatok nehnuteľnosti na prenájom na strednom Slovensku. Teda ako to vnímate vy z vašej praxe? Povedal by som, že na celom Slovensku, nielen na strednom Slovensku, je ako naozaj tých bytov na prenájom, keď si otvoríme inzertné servery, tak je ich veľmi málo. Je to spôsobené aj tým, že nie veľmi veľa ľudí ako keby kupujete investičné nehnuteľnosti, ale aj to sa napríklad už teraz znovu rozbieha. Ale je to aj spôsobené tým, že častokrát majú ľudia tie byty prázdne. A hlavne kvôli tomu, že sa boja, akého nájomníka tam nie, že dostanú, ale dá sa povedať, že aj dostanú, tak si to povedia. Vy ako realitné kancelárie tiež zabezpečujete nájomníkov. Je možné nejako toho nájomníka si najskôr v úvodzovkách preveriť alebo nejakými otázkami, rozhovorom predtým, než mu tú nehnuteľnosť prenajmeme? Tak napríklad v zahraničí je to úplne bežné, že si vypýtajú výpis účtu za posledný rok. Či je schopný splácať? Či je schopný splácať. Toto na Slovensku by vám asi až tak veľmi neprešlo. Ale samozrejme dá sa úplne bežne urobiť to, že si vypýtam kontakt na predošlého prenajímateľa. Alebo sa všeobecne už vyvarujem tým problémom s tými nájomníkmi už tým, že si dobre vyberiem toho nájomníka. Keď napríklad to veľmi ponáhľa, že potrebujem to hneď, potrebujem to teraz, tak už môžeme tušiť, že to nie je až také veľmi dobré, že ten nájomník potrebuje to čo najskôr. Alebo napríklad nemá na kauciu, alebo teda na nejakú zábezpeku, ktorú má v rámci toho nájmu. Väčšinou odporúčam prenajímateľom, aby aspoň 2-mesačné nájmy si vypýtali dopredu ako zábezpeku, či už kvôli poškodeniu bytu, alebo napríklad pre prípadné nesplácanie toho nájomného a energií. A dobré vzťahy robia aj dobré zmluvy. Predtým je dobré teda podpísať asi konkrétnu podrobnú zmluvu, je to tak? Áno. Je dobré to riešiť skôr so zmluvou o krátkodobom prenajme bytu, pretože tá sa riadi trošku inými parametrami, ako napríklad zmluva o dlhodobom najme. A takisto si treba dať do tej zmluvy to, že prenajímateľ nie je povinný zabezpečiť náhradné bývanie. Lebo napríklad týmto sa na niektoré rodiny a podobne, lebo keď tam ide bývať rodina, že tam majú malé deti, je to trošku zložitejšie. Či už z toho právneho hľadiska, ale aj z takého toho ľudského. Takže nechceme vyhodiť na ulicu niekoho, ale zase je to o tom, že každý ten prenajímateľ má s tou svojou nehnuteľnosťou nejaké náklady. On tie mesačné náklady proste musí platiť na tú nehnuteľnosť a keď mu tam niekto býva, ako keby aj derie mu tú nehnuteľnosť, že ju v podstate ničí tým, že sa užíva a takisto ešte musí platiť, tak je to samozrejme pre toho prenajímateľa veľmi nevýhodné ísť do takéhoto nájomného vzťahu. Vy ste spomínali pojem investičná nehnuteľnosť. Čo to znamená? A je dostatok takýchto investičných nehnuteľností? Stúpa počet záujemcov o takéto nehnuteľnosti? Investičná nehnuteľnosť môže byť v podstate ktorákoľvek nehnuteľnosť na Slovensku. Tie investičné nehnuteľnosti majú byť ako keby tou zabezpekou toho rastu
nejakého svojho vlastného kapitálu. To znamená, že vložíme tam nejakú časť vlastných peňazí a zoberieme hypotéku a necháme to splácať nájomníka napríklad. Podstatné je dobre tú nehnuteľnosť kúpiť. Čiže pri súčasných cenách nehnuteľností je to dosť zložité takúto nehnuteľnosť kúpiť a hlavne treba si vyberať lokality, ktoré ako keby sa nebudú vyľudňovať, pretože to je ďalší taký aspekt toho, že nepotrebujeme nehnuteľnosť takú, ktorú za možno 10-15 rokov nebudeme vedieť prenajať. Ale zase, keď vieme, že napríklad v nejakej lokalite vyrastie o pár rokov priemyselný park a budú tam potrebovať ľudia bývať, aby mali blízko do práce, tak možno toto je vhodná príležitosť. Áno, to je vhodná príležitosť. Alebo si tam niečo napríklad vlastné postaviť. Takisto je to možnosť. Povedal Martin Paluch, realitný špecialista zo Žiliny. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie a niekedy opäť na budúce môžeme sa porozprávať o ďalších možnostiach bývania, o nehnuteľnostiach aj o hypotékach. Dovidenia. Ďakujem krásne a pozdravujem všetkých poslucháčov.